OK, takže máme UDNF a teraz sa pokúsime nájsť MDNF. Teda minimálnu disjunktívnu normatívnu formu. A táto časť je veľmi jednoduchá, len treba pochopiť pár základných princípov. To MDNF je vlastne zjednodušené UDNF. A to si ukážeme neskôr, alebo k tomu sa vrátime trošku neskôr. A teda to MDNF budeme hľadať na základe Carnaffovej mapy. Tá Carnaffová mapa bude mať veľkosť 2 na počet týchto premenných, teda 2 na štvrtú, čož sa rovná 16. Keby máme iný počet premenných, napríklad 3, tak tá Carnaffová mapa má veľkosť 8. Je to len tak pre predstavu. OK, ja už tú Carnaffovú mapu mám takto predpripravenú, takže ja si ju sem len vložím. A teraz podstatná vec je určiť tieto naše premenné v rámci tej Carnaffovej mapy. To robíme následovne, to rozloženie tých premenných sa nejak meniť nebude. Takže x1 sa bude nachádzať v tomto mieste, x2 sa bude nachádzať tu, x3 sa bude nachádzať v tomto mieste a x4 tu. Je dobré si uvedomiť, že tieto čiary, alebo táto čiara napríklad pri tejto x jednotke vyjadruje to, kde sa tá x jednotka, tá naša premena, nachádza v rámci tej našej Carnaffovej mapy, alebo ktoré všetky bunky pokrýva. To znamená, že x1 pokrýva všetky tieto bunky, hej? x1 sa nachádza na každom jednom tomto mieste. Teraz taká malá otázka v duchu pre vás, kde asi tak bude x1 negované. Keďže negácia nám otáča výsledok, tak logicky tá x1 negovaná, aj keď ju tu nevidíme zaznačenú, ale nachádza sa na tejto hornej časti mapy. Čiže x1 negovaná sa nachádza vo všetkých týchto bunkách a pokrýva všetky tieto bunky. A x2 sa tým pádom nachádza tu a x2 negované sa bude nachádzať v týchto bunkách. x3 sa nachádza tu a x3 negované sa bude nachádzať vo všetkých týchto bunkách. x4 sa nachádza tu a x4 negované sa bude nachádzať vo všetkých týchto bunkách. Toto je pre nás veľmi podstatné si uvedomiť, kde sa dané premene nachádzajú, pretože na základe nich my budeme vyplňať túto našu Carnaffovú mapu. A ako to budeme robiť? Teda povedal som, že toto MDNF je vlastne zjednodušené UDNF. To znamená, že my v rámci tohto UDNF máme nejaké termy a tie termy určujú konkrétnu bunku v rámci tejto celej mapy. A v rámci tej bunky následne teda napíšeme jednotku. Hej, čiže prakticky, keď to ešte raz zhrniem, tak zoberme si tento prvý term. Tento prvý term označuje nejakú bunku v tejto mape a my sa pokúsime tú bunku v rámci tej mapy nájsť. Keď ju nájdeme, zaznačíme tam na to miesto jednotku a tým vlastne sa odkážeme na to, že sme to miesto našli. Ako to budeme robiť? Ideme pekne postupne, vždycky je veľmi dobré si označiť takto na začiatku, že ideme riešiť tento term, aby sme sa náhodou nezmýlili a poďme na to. Prvá premena v rámci tohto termu je x1, čiže táto x1 vyjadruje, že to miesto, ktoré v rámci tej mapy, to je x1 negovaná, hej, pozor na to, na tú negáciu nemôžeme zabudnúť. Táto prvá premena vyjadruje miesto, kde sa v rámci tej našej mapy bude nachádzať tá bunka, ktorú my hľadáme. Tá bunka teda, ktorá je prienikom všetkých týchto štyroch premenných. Čiže prvá premena, ktorú hľadáme, alebo teda ktorá nám pomôže určiť to konkrétne miesto, tú konkrétnu bunku, je x1 negovaná. Čiže tá x1 negovaná sa nachádza tu. Čiže to miesto, ktoré my hľadáme, je niekde v tejto časti. Ďalšia premena je x2 negovaná. A my vieme, že x2 negovaná sa nachádza tu a nachádza sa aj tu. Ale tým, že my už sme si predtým označili toto miesto, tak my sa už nebudeme pozerať na túto spodnú časť. Hej, tu už prakticky vypustíme, ale my sa budeme pozerať na ten prienik. Hej. Čiže
tu je prienik tej x jednotky negovanej s tou x2 negovanou, čiže vieme, že tá jednotka, respektíve tá bunka, ktorú hľadáme, sa bude nachádzať už len niekde v týchto horných miestach. A ďalšia premena, ktorá nám to pomôže určiť, je teda x3. Vieme, že x3 sa nachádza všade tu, ale my sa už pozeráme len na ten konkrétny prienik, čiže prakticky na toto miesto. A rozsúdi nás, alebo teda tú finálnu bunku nám pomôže nájsť posledná premena, v tomto prípade je to x4 negované a vieme, že x4 negované sa nachádza všade tu a tým pádom tá x4 negovaná nám označuje toto miesto ako to, kde sa nachádza že toto miesto je vlastne prienikom všetkých týchto 4 premenných v rámci tohto jedného termu a že toto miesto my sme hľadali. A na toto miesto, tým, že sme ho našli, tak tam zaznačíme jednotku. Okay. No a ideme na ďalší term. Takže postupujeme absolútne rovnako, nerobíme nič inak. Prvá premena je x1 negovaná, čiže vieme, že to miesto sa bude nachádzať niekde tu. Druhá premena je x2, takže vieme, že tá jednotka alebo to miesto, ktoré hľadáme, sa bude nachádzať už len niekde v tejto časti. Ďalšiu premenu máme x3, čiže vieme, že to miesto bude už len niekde tu a posledná premena je x4 negovaná, čiže vieme, že to konkrétne miesto že sa nachádza už len tu a že to je teda táto bunka. Hej, všimnite si, že vždycky hľadáme prienik všetkých týchto 4 premenných, že vlastne toto je to miesto, kde sa všetky tie 4 premenné stretávajú. Takže keď sme to miesto našli, tak si tam zaznačíme tú jednotku a ideme na ďalší term. Opäť postupujeme úplne rovnako. Označíme si prvú premenu x1 negovaná, čiže nachádza sa niekde tu. x2 sa nachádza niekde tu. x3 sa nachádza už len v týchto dvoch miestach. A x4 priama sa nachádza tu, čiže našli sme ďalšie miesto. Označíme ho jednotkou. Vezmeme si ďalší term. A teraz sa to pokúsim znázorniť trošku inak, ak by to náhodou ešte stále niekto nepochopil, že akým spôsobom sa to robí. Takže x1 máme prvú súradnicu a x1 sa nachádza niekde tu. A druhú súradnicu máme x2, čiže x2 sa nachádza v týchto miestach a tu je prienik x1 a x2. Pardon, ja som sa pomýlil. My hľadáme x2 negovanú. x2 negovaná sa nachádza teda tu a tu. A teda, ako som vravel, my vždycky hľadáme nejaký ten prienik a prienik x1 s x2 je v týchto miestach. Čiže prakticky my vieme povedať, že to miesto, ktoré hľadáme, sa nachádza už len niekde tu. Zoberieme si ďalšiu premenu, v tomto prípade to je x3. A tá premena sa nachádza všade tu. A túto je vlastne prienik x2 negované s x3, takže vieme povedať, že to naše miesto, ktoré hľadáme, sa nachádza už len niekde tu. A posledná premena nám teda odkáže na konkrétne to miesto, čo je x4 negované. Tá x4 negovaná sa nachádza v tejto časti. Tu je prienik tej x3 a x4 negovanej, čiže vieme, že to miesto, ktoré sme hľadali, je tu. A vždycky sa ale treba na to pozerať z kontextu všetkých týchto premenných, lebo prienik všetkých týchto premenných je to miesto, ktoré my hľadáme. OK. Poďme teda na ďalší term. Zoberme si teda tú x1, tá sa nachádza tu, x2 a teda ich prienik sa nachádza v tomto mieste. x3 negované sa nachádza buď tu alebo tu a x4 negované nám odkazuje na túto bunku. Takže opäť si tam zaznačíme jednotku. Značíme si ďalší term a postupujeme rovnako. Takže x1 je tu, prienik x1 a x2 je v tomto mieste, x3 negované sa nachádza v tomto mieste a v tomto mieste a x4 sa nachádza už len tu,
Takže vieme, že toto je to miesto, kde sa bude nachádzať tá naša jednotka. A tu chcem vám povedať ešte jednu takú vec. Ak by sa vám náhodou stalo, že nejaké dva termy odkazujú na rovnaké miesto, tak pravdepodobne ste sa niekde pomýlili a niečo máte zlé. Takže odporúčam vám v tom prípade sa zastaviť a skontrolovať si nejak postup, či ste náhodou neurobili niekde chybu, lebo každý term odkazuje na jedinečnú bunku a nemôže sa vám stať, že by vám dva termy odkazovali na tú istú bunku. OK. A poďme na tento posledný term. Takže x1 sa nachádza tu, x2 sa nachádza teda už len v tomto mieste, x3 sa nachádza už len tu a x4 negované sa nachádza tu, takže tu bude naša jednotka. OK, a na všetky prázdne miesta, ktoré nám zostali, dopíšeme nulu. Na to netreba zabúdať, nenechávajte to prosím prázdne. A teraz, keď máme vyplnenú tú Carnaffovú mapu, potrebujeme urobiť ešte jednu veľmi dôležitú vec, a to je nájsť čo najväčší počet jednotiek, ktoré sú vedľa seba. My budeme vytvárať tzv. Skupinky. Tie skupinky, tam platí jedno veľmi dôležité pravidlo, môžeme vytvárať len v stĺpcoch a riadkoch. To znamená, že môžeme vytvoriť takto skupinku a môžeme vytvoriť takto skupinku. Čo nemôžeme urobiť je vytvoriť skupinku takto do kríža. To sa robiť nemôže. Hej. Čiže buď len stĺpci alebo riadku. Ďalšia vec, ktorou sa musíme riadiť je, že my musíme tie skupinky vytvárať podľa tohto pravidla. Môžeme nájsť skupinku samostatnej jednotky, dvoch jednotiek, 4, 8, 16 a tak ďalej. Čo robiť nemôžeme je, že napríklad hľadať skupinku troch jednotiek alebo napríklad 6 či 7. Toto robiť nemôžeme. Musíme sa riadiť vždycky podľa pravidla 2 na n2. Čiže buď hľadáme 1, 2, 4, 8, 16 alebo 32 a tak ďalej a tak ďalej. A vždycky je dobré začínať takým spôsobom, že sa pozrieme na tú Carnaffovú mapu a zhruba usúdime, že aké tu máme skupinky, hej. A vždycky sa snažíme hľadať čo najväčší počet tých jednotiek vedľa seba. To znamená, že najlepší taký nejaký postup je, že vidíme, že 16 jednotiek tam mať určite nemôžeme, lebo tam máme nejaké nuly. Takže ideme ďalej a postupíme k tejto osmičke, čiže k pravidlu 2 na tretiu a pokúsime sa nájsť 8 jednotiek vedľa seba. Vidíme, že 8 jednotiek vedľa seba nemáme. To by bolo v prípade, keby tuto boli ešte takto 3 jednotky, tak by sme mohli toto označiť ako jednu veľkú skupinku. Ale keďže my nemáme 8 jednotiek vedľa seba, tak postupíme k ďalšiemu pravidlu 2 na druhú a pokúsime sa nájsť nejaké 4 jednotky, ktoré sú vedľa seba. A myslím, že to už veľmi pekne vidíme takto v rade. Toto bude naša prvá skupinka 4 jednotiek. Keď sa na to pozeráme ďalej, tak myslím, že je z toho hneď jasné, že ďalšiu skupinu 4 jednotiek tu už asi nenájdeme. Čiže postupíme ďalej a už len hľadáme nejakú skupinku 2 potenciálnych jednotiek. Keď sa na to takto pozeráme, tak možno si vravíte, že takú skupinku tu nemáme, ale ja ju tu predsa vidím a je to táto skupinka. Totižto my sa vždycky snažíme hľadať čo najväčší počet jednotiek vedľa seba a aj keď táto jednotka už patrí do tejto našej červenej skupinky, tak aj tak ju musíme takto označiť k tejto jednotke a vytvoriť z neho skupinku. Keby sme označili len túto jednu samostatnú jednotku, tak by to bolo nesprávne. Čiže tieto dve jednotky sú vedľa seba, tak ich dáme takto pekne do ďalšej skupinky. A teraz čo s týmito 2 ďalšími jednotkami? Tu je veľmi podstatné si uvedomiť, že Carnaffová mapa je nekonečný priestor. A vieme si to predstaviť tak, že predstavte si, že by sme mali túto Carnaffovú mapu nakreslenú na papieri o rozmere A4. A ten papier sa dá skladať. Hej, my ho vieme poskladať napríklad takto do nejakej ruličky
A keď ho zrolujeme do ruličky, tak vlastne zistíme, že tieto dve jednotky sa nachádzajú vedľa seba. A toto sa zaznačuje takýmto spôsobom. Hej? Čiže my keď ten papier zložíme, tie jednotky budú vlastne vedľa seba a tým pádom z týchto dvoch jednotiek môžeme vytvoriť ďalšiu skupinu dvoch jednotiek vedľa seba. Tá Carnaffová mapa sa dá zložiť potom aj v tomto smere. Čiže keby sme mali dve jednotky tu, tak ich vieme takýmto nejakým spôsobom označiť. Hej, to len pre predstavu. OK. A keď sa pozrieme ešte tuto, tak ďalšie to pravidlo je 2 na 0, čo je teda 1 a už tu nemáme žiadnu inú jednotku, takže prakticky sme s označovaním skupinky skončili. A máme označené všetky skupiny. No a teraz prečo sme to vôbec robili? Je to kvôli tomu, aby sme logicky mohli vyplniť toto naše MDNF. A vyplníme to tak, že keď sa teraz pozrieme na túto našu skupinku, na skupinu týchto červených jednotiek, tak to, čo sa budeme snažiť robiť, je nájsť premennú, ktorá pokrie celú túto skupinu všetkých týchto štyroch jednotiek, čiže ktorá obsiahne všetky tieto 4 jednotky v tej danej skupine. Budeme to robiť veľmi jednoducho. Pôjdeme po každej premene a budeme sa snažiť teda skontrolovať, či obsiahne celú tú našu skupinu, všetky tie jednotky. Keď sa pozrieme na x jednotku, tak vidíme, že x1 sa nachádza v tejto časti a pokrie nám len polovicu tej skupiny. Čiže x1 to nebude. x1 negované sa nachádza oproti, respektíve v tej hornej časti opäť nám pokrie len polovicu tej skupiny, čiže x1 to nie je. x2 nám pokrie opäť len polovicu skupiny, x2 negované nám pokrie taktiež len časť tej skupiny. Ale už x3, keď sa pozrieme, tak x3 nám obsiahne celú tú skupinu, takže my si tú x3 zapíšeme hore do toho MDNF. Na x3 negovanú sa už pozerať nemusíme, pretože vieme, že x3 negované sa nachádza na tých miestach, kde sa nenachádza x3, čiže logicky nám tú skupinu nepokrie. Ale pozrieme sa ešte na x4. x4, pardon, ja si to tu mažem celé. x4 sa nachádza v tejto časti a skupinu nám teda vôbec nepokrie, ale x4 negované nám pokrie opäť celú skupinu, takže si zapíšeme x4 negovanú hore do toho nášho MDNF. Pozor, nezabúdajte zapisovať negácie, je to veľmi dôležité. No a ideme na našu modrú skupinu. x1 nám ju nepokrie, ale x1 negované nám už pokrie celú našu skupinu, takže si to zapíšeme x1 negované a ideme ďalej. x2 nám opäť pokrie celú skupinu, takže si zapíšeme x2 a ideme ďalej. x3 nám celú skupinu pokrie, takže zapíšeme si aj x3 a ešte overíme x4. x4 nám obsiahne len časť tej skupiny a taktiež x4 negovaná nám obsiahne iba časť tej skupiny, takže tu si nezapisujeme. Dáme plus a ideme na našu poslednú zelenú skupinku. X1 nám obsiahne celú tú skupinu, takže si ju zapíšeme. x2 nám taktiež obsiahne celú tú skupinu, takže zapíšeme si aj x2. A x3 nám neobsiahne našu skupinu, ale x3 negované nám ju už obsiahne, takže zapíšeme si x3 negované. A ideme na x4. x4 nám obsiahne len časť tej skupiny a taktiež x4 negované nám obsiahne iba časť tej skupiny. Takže prakticky sme obsiahli všetky súradnice tých našich jednotlivých skupín, súradnice v rámci tej mapy, kde sa teda nachádzajú tie skupiny
a tým pádom sme dostali výsledok minimálnej disjunktívnej normatívnej formy. A keď som vravel, že je to zjednodušenie úplnej disjunktívnej normatívnej formy, tak som to myslel tak, že keby vlastne aplikujete booleovskú algebru na celé toto UDNF, tak by vám malo vlastne výjsť